Priatelia, už tento týždeň sa v Bratislave začína 29. ročník medzinárodného filmového festivalu FebiFest. V programe nájdete viac ako 70 krátkometrážnych, ale aj celovečerných filmov. A my sa práve na tie celovečerné v dnešnom screeneri pozrieme a vyberieme si tie najdôležitejšie, ktoré sa vám určite oplatí vidieť. Poďme na to. Znaš onaj sefo? Čuda. I on je skrenuo dole, bila jabuka. I on je tio da ubere jabuku i namjenu i... Začíname výnimočným česko-talianským štylizovaným dokumentom, ktorý mal svoju premiéru na minuloročnom festivale v Lokarne. Džabir, Usama a Usair sú traja mladí bosnianskí bratia, ktorí vyrastajú v pastierskej rodine v tieni svojho otca Ibrahima, prísneho radikálneho islamského kazateľa. Keď Ibrahima odsúdia na 2 roky väzenia za účasť vo vojne a terorizmus, traja bratia zrazu zostanú sami. Absencia otcových požiadaviek a prísnych príkazov im radikálne zmení život. Objavujú novonadobudnutú slobodu na neľahkej ceste k dospelosti. Ich odlišné povahy sa nám vyvíjajú pred očami a bratia sa dostávajú do vzájomného konfliktu. Zároveň sa však zbližujú viac než kedykoľvek predtým. Mimoriadny dokumentárny film som mal možnosť vidieť minulý rok a rozhodne vám ho odporúčam. Imao si jeden z matematiky, histórie, fyziky. FebiFest uvedie aj titul ocenený hlavnou porotou na medzinárodnom festivale animovaných filmov vo francúzskom Annecy. Celovečerný animovaný film sledujúci dramatické cesty súrodencov Kiony a jej brata Adriela, ktorí utekajú pred prenasledovaním z bližšie nešpecifikovanej východoeurópskej krajiny. Príbeh o našej večnej snahe, s ktorou sme schopní riskovať vlastný život a pritom hľadať nový domov, v ktorom by sme mohli lepšie žiť. Na tejto ceste za nádejou ľudia prekonávajú najrôznejšie nebezpečenstvá a najnemožnejšie situácie. On va passer la frontière. Lâchez-moi! Walter Michael. Ja. Deutschland. Fášik, bleď. V programe FebiFestu nájdete aj film Sergeja Loznicu, ocenený na festivale v Cannes v roku 2018. Na východe Ukrajiny, v samozvanej Donetskej ľudovej republike, vydržiavanej propagandisticky aj materiálne Ruskom, prebieha podivná hybridná vojna. Kto proti komu bojuje? Označovanie stratilo význam. Ľudia sa už nevedia na nič spoľahnúť. Otupievávajú v provizóriu, živoria v pasci bez nádeje. Loznica inscenuje jednotlivé bizarné dobrodružstvá, aby priblížil stav rozkladu spoločnosti, v ktorej sa všetci naučili neveriť a falšovať. Výnimočný film, ktorý vám rozhodne odporúčam. Deti, iž naše ženšiny v podvále sedят, выйти боятся. Целый день и ночь они бомбят. Quando ho fatto il primo film, era il 61, ho detto... Sledujete ukážku z celovečerného dokumentárneho filmu režiséra Giuseppe Tornatoreho o živote a diele legendárneho skladateľa Ennia Morriconeho, ktorý obsahuje rozhovory s renomovanými filmovými tvorcami a hudobníkmi, záznamy z Morriconeho slávnych svetových koncertných turné, ukážky z klasických filmov, ku ktorým zložil hudbu a exkluzívne zábery z miest, ktoré tvorili jeho život. Dokumentárny film mal svoju premiéru na minuloročnom festivale v Benátkach. He opens up the visuals. Uznávaný filmársky tandem Cornel Mundruco a scenáristka Kata Weber sleduje v pôsobivej dráme Evolúcia osudy troch generácií jednej rodiny od surrealistickej spomienky na druhú svetovú vojnu až po súčasný Berlín. Rodina sa v spoločnosti traumatizovanej ranami histórie nedokáže vyrovnať s vlastnou minulosťou. Tak ako voda, ktorá spája jednotlivé epizódy tohto triptychu, aj pamäť a identita sú premenlivé a to, ako sa k ním staviame, nás môže utopiť alebo nadnášať. Extáza Gustava Machatého z roku 1932 patrí medzi najvýznamnejšie české filmové diela 30. rokov. V roku 2019 bola uvedená v Benátkach jej zdigitalizovaná verzia, ktorá získala cenu za najlepší reštaurovaný film v sekcii Venice Classics.
Fabiofest prináša divákom v Bratislave túto verziu s ďalšou pridanou hodnotou, a to hudobným sprievodom muzikanta Struna. Strun je pulzujúcim elementom na slovenskej hudobnej scéne. Nie len vďaka vibrafónu, ktorý je jeho hlavným nástrojom, ale aj vďaka škále projektov a spoluprác, ktorých zanecháva svoj rukopis. Collectives here stretched the elastic of their culinary sounds as far as they could. Svoj najnovší film na Fabiofeste predstaví aj britský režisér Peter Strickland, ktorého máte možnosť poznať vďaka filmom ako Barbarian Sound Studio, Motýle či Také krásne šaty. Tentoraz nás zavedie do inštitútu, ktorý sa venuje kulinárskym a potravinovým performáciám, umeleckým vendetám a gastrointestinálnym poruchám, kde sa umelecká skupina zapletie do boja o moc. And anything I could do to break. 아니 반면 이거 진짜 큰 사건이에요. 어떤 미친놈 조폭 부는 걸 찌릅니까? 그럼 확실하다니까 연쇄살인범. 아 마치 худна корейско-американский акчный крими триллер 1 для вас мам. Junk, nelútosný a obávaný šéf gangu zvaného Zeus, sa jednej daždivej noci zapletie do roztržky. Útočník ho napadne bez varovania a Junk skončí s vážnymi zraneniami. Aj keď sa po takmer fatálnom boji povzviecha, jeho reputácia v gangu je nenávratne narušená. Jedinou šancou, ako si napraviť povesť, je vyhľadať útočníka a pomstiť sa. Junk si zavolá na pomoc detektíva Junga, ktorý sa domnieva, že útočníkom je sériový vrah. Já se budu starat o to, aby jsme měli jasno o tom, jaký informace máte, jak se v tom orientujete. Nejhorší pro mě je prostě, co tady trvá, prostě to tady vůbec neutíká. Sledujete ukážku z filmu, ktorý na nedávnom udeľovaní Českých levov získal ocenenie pre najlepší dokumentárny film roka. Lekári Ondrej a Katarína sa pri svojej práci často dotýkajú nedotknuteľného. Priekopníci nemocničnej paliatívnej terapie otvárajú v dokumente Adély Komrzny témy, ktoré z našich životov v podstate zmizli. V prostredí robotickej medicíny a zbošťovaných bielých plášťov orientujúcich sa na chorobu ako takú sa do pozornosti vracia človek. V intimných rozhovoroch lekári so svojimi pacientmi hľadajú odpovede na otázku, na ktorú sa v nemocniciach, kde život končí pre väčšinu ľudí, bohužiaľ zabúda. Ako žiť dobrý život aj s chorobou. Film zaznamenáva 3 roky na oddelení paliatívnej starostlivosti v pražskej nemocnici. Uvažuje o tom, jo? Aha. No. Nám to vôbec neříkáte. Je niečo, co bych pro vás ja mohla udelať? Ne. Ja som šťastný. Minulý mesiac mal na festivale Berlinale premiéru celovečerný debut českého režisera a scenáristu Adama Koloma Rybanského s názvom Kdyby radši hořelo. Standa a Broňa sú dobrovoľní hasiči v jednej malej dedinke. Ich životy sa začnú meniť v momente, kedy počas veľkonočného jarmoku narazí dodávka do ľudí. Vodič od nehody utečie skôr, než si ho ktokoľvek stihne všimnúť. Ľudia sú presvedčení, že išlo o teroristický útok a sviatočnú náladu strieda atmosféra strachu, nenávisti a dezinformácií. Až na ty posraný chemtrails. He was probably looking for something to steal. Pri nohách Lee Tiller, majiteľky krachujúcej autodielne, leží mŕtve telo a krv z neho sa vsakuje do zeme. Bola to nehoda, no obvinenie z vraždy by mohlo mať pre ňu a jej syna ničivé následky. Na vale paniky sa Lee rozhodne zahľadiť stopy, vyčistiť krvavé miesto zločinu a zbaviť sa mŕtvoly. Dá sa však len tak odstrániť človeka z povrchu zemského a nechať jeho rodinu navždy v nevedomosti. Tento americký krimi thriller nakrutil debutujúci Matthew Pope. You burn it, dump it in a lake. This isn't your problem. Je t'avais jamais vu avant. Tu m'as pas dit comment tu t'appelais, Lenny. Je suis chez ma grand-mère. Elle est morte la semaine dernière. Tohtoročný Fabiofest uvedie aj najnovší film francúzskej režisérky Céline Sciamma
ktorú máte možnosť poznať vďaka výnimočnému dielu Portrét ženy v plameňoch. Tentoraz sa pozrela na 8-ročnú Nelly, ktorá prišla o babičku. Zatiaľ, čo jej rodičia prechádzajú pozostalosť, dievča sa zabaví prieskumom rodinného domu a jeho tajomného okolia. Keď Nellina mamička z nenazdania kam si odchádza, otvára sa priestor k neočakávaným stretnutiam. Snímka mala svoju premiéru na festivale Berlinale. Odkedy Jessica vyľakal na úsvite veľmi zvláštny hlasný buchot, nemôže spávať. Na návšteve u sestry v Bogote sa spriateli s Agnes, archeologičkou, ktorá skúma ľudské pozostatky objavené pri hĺbení tunela. Jessica cestuje za Agnes priamo na miesto vykopávok. V nedalekom mestečku ale spoznáva čističa rýb Hernána a pri rieke sa navzájom zdôveria so svojimi spomienkami. Je to veľmi zvláštne stretnutie. Deň sa chýli ku koncu a Jessica sa zrazu zdá všetko jasné. Otázne je, ako jasné sa to bude javiť vám. Ďalšie hypnotické dielo nezameniteľného tajského režiséra Apichatpong Verasethakula. Na prvý pohľad to vyzerá ako obyčajný rodinný výlet. Mrzutý otec má nohu v sádre, starší syn nešikovne šoféruje, mladší sa neúnavne stará o rozruch a matka sa snaží všetky tie rozdielne energie harmonizovať. Ibaže zda neklame. Cesta plná smiechu, vtipov a úsmevov naberá znepokojový smer, o ktorom sa dozvedáme len z drobných náznakov. Režisér Panah Panahi, inak syna Jafara Panahiho, vo svojom debute majstrovsky kombinuje klasickú road movie s tichým, ale naliehavým spoločenským posolstvom o krajine, v ktorej sloboda často končí hneď za oknami auta. Sledujete ukážku z britsko-nemeckého dokumentárneho filmu s príznačným názvom Fuck This Job. 35-ročná Natasha je úspešná a bohatá, túži po sláve, reputácii a chce si splniť sen. V Putinovom Rusku sa rozhodne založiť nezávislú televíznu stanicu. Zamestná opozičných reportérov a príslušníkov menšín vrátane LGBTQ. Čoskoro sa jej dieťa stane osamelým ostrovom politickej a sexuálnej slobody. Televízia Došť je jedinou nezávislou spravodajskou televíznou stanicou, ktorá prežila Putinovú vládu. Operácia Junior, do ktorej zostali ste oddelegovaní, má na celu znivelovanie tej preskoky. Polsko, 1983. Krajinou otriasa prípad Grzegorza Przemyka, stredoškoláka, ktorého na smrť ubila milícia. V filme podľa skutočných udalostí sleduje príbeh Jureka, jediného svedka bitky, ktorý sa cez noc stal nepriateľom štátu číslo 1. Represívny režim využil celý svoj aparát, tajnú službu, milíciu, médiá aj súdy, na to, aby robil nátlak na Jureka a ďalších ľudí blízkych obetí. Vrátanie Jurekových rodičov a Przemykovej matky Barbary. Ide o najnovší film režisera Jana Matušinského, od ktorého vám odporúčam aj snímku Posledná rodina, ktorú rovnako nájdete v programe Febiofestu. Nemôžno si dogadať, žiť normálne. Aká je specializácia? Zahálna chirurgia. Ukrajinského chirurga Seria zajmú ruské vojenské sily v konfliktnej zóne na východnej Ukrajine a v zajatí je vystavený desivým scénam ponižovania, násilia a ľahostajnosti k ľudskému životu. Keď ho prepustia, vracia sa do svojho pohodlného bytu a snaží sa nájsť zmysel života v zlepšení vzťahov s dcérou a s bývalou manželkou. Učí sa, ako byť opäť človekom, ako byť otcom a pomáhať dcére, ktorá potrebuje lásku a oporu. Túto výnimočnú ukrajinskú drámu režisera Valentína Vasianoviča uviedol ako prvý festival v Benátkach minulý rok. Andrej tam znovu nemá. Jeho napravľajú na Donbas. Všich od tých z Rosie. Ruský občan a ukrajinský rodák narodený v Sovietskom zväze Vitali Manský cestuje po Ukrajine, aby preskúmal, ako jeho širokú ukrajinskú rodinu i celú spoločnosť zasiahla revolúcia na Majdane.
Jeho príbuzní žijú po celej krajine. Vo Lvove, v Odese, v separatistickej oblasti na Donbase a v Sevastopole na Kryme. Vo filme hľadá príčiny konfliktu, po ktorom sa občania jednej krajiny ocitli na rôznych stranách barikády. No a ak máte chuť na akčnú krimi v japonskom šate, je tu režisér Takashi Miike a jeho prvá láska. Film zachytáva jednu strastiplnú noc v Tokiu, keď mladý boxer Leo stretáva svoju prvú lásku Moniku, prostitútku závislú od drog, ktorá si napriek temnému osudu zachováva nevinnosť. Leo netuší, že Monika je nevedomky zapletená do pašovania drog. Dvojicu počas noci naháňa podplatený policajt, jakuza, jeho úľavný nepriateľ a nájomná vrahyňa, ktorú si objednala čínska mafia. Osudy všetkých zúčastnených sa prepletajú v Miikeho typickom veľkolepom a anarchickom štýle. Prvo tie čo hľubate. Otec po silnej mozgovej mŕtvici upadne do komy. Matka a syn zrazu stojí nad jeho bezvládnym telom. Osoba, ktorú milujú, je z nenazdajky ďaleko a nikto nevie, či sa niekedy vráti späť. Lekári im veľa nádej nedávajú. Matka a syn sústredia všetky svoje sily a začínajú konať. Pokorne príjmajú diagnózu, ale vzdorujú konečnému verdiktu. U otcovho lôžka hľadajú tie správne slová, ktoré by mu povedali. Najnovší film festivalového režiséra Václava Kadrnku, ktorý na Slovensku zaujal už titulom Křižáček. Загалом, якщо ми будемо розглядати, що відбувається в мозку людини, коли вона закохана. Introvertná stredoškoláčka Maša sa považuje za outsidera, pokiaľ sa nezdržuje s Janou a Seniom, ktorí zdieľajú jej nekonformný status. Zatiaľ, čo sa snaží zvládnuť intenzívne obdobie pred ukončením školy, zamiluje sa a to spôsobom, ktorý ju núti výjsť z komfortnej zóny. Debutujúca ukrajinská režisérka Katarína Gornostaj vytvorila hlboko osobný príbeh o sebaobjavovaní a trpezlivosti. Priatelia, pozerajte dobré filmy a veľmi často navštevujte filmové festivaly. Tam sú totiž tie najlepšie. Boom.